una mattina mi son svegliata. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliata ed ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, perché mi sembra di morire. Haló, no počujete ma? No tak až chcete ešte vidieť triednu knihu, tak pošlite niekoho za výškovú a nebude to len tak zadarmo. Čo, koľko? Áno, 30 000 eur. Čakám. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e tu mi devi seppellire. Vyžerajú výkupné 30 000 eur. Čo? Nedáme žiadne výkupné, pošleme buca. Nebojte sa, ak bude treba, zomriem pre triednu knihu. Prachy sú prachy a život taký krátky. Prachy sú prachy a nemá rád plátky. Prachy sú prachy, tak nepozeraj spiatky. Prachy sú prachy, máš prachy, tak žiadne strachy. Máš peniaze. Išiel som sa dovolí. Žiadne peniaze, žiadna dovolí. S tým životom som to až tak nemyslel. Nedostávam niečo, iba súhlasím s tým, v poriadku.